Jemu budete prekladať, nie mne. Môžem pokojne aj vedľa Okay. neho. Len aby sme si potom ten mikrofón... Aha, jasné, tak dobre. No, tak... to je zložité. Poďte medzi nás. Tak. To je najlepšie kombinácia. No, je tu najlepšia kombinácia. Ešte rozmýšľaš, ako to riešiť, ale to je vlastne... I should be in the middle because of the mic and interpreting, so... OK, takže dovolte mi, aby som vám predstavila svojho obľúbeného kolegu z Evrimáže, ktorý zastupoval až doteraz Litvu proste v riadiacej rade filmového fondu Evrimáž, ktorý patrí Rade Európy v Štrasburgu. A nie je absolútne náhodou to, že sme sa nejakým spôsobom spriatelili, pretože mám pocit, že Audrius vyznáva tie hodnoty, ktoré aj mne sa zdajú byť absolútne bazálnymi hodnotami a rozmermi človeka, a bez ktorých ako jeho život nemá až takú veľkú cenu. Hello, welcome, and let me introduce my very, very dear friend Audrius, who's from Lithuania, Vilnius, and he is my colleague from Evrimáž, and I'm very happy to welcome him between us. He is more than a colleague. He actually has the very basal and the very original values that I think that as a human person has a value. So I'm very, very honored that he's with us here. Zavolala som Audriusa do tohto nášho seminárneho rozprávania o Martinovi Šulíkovi a jeho učiteľovi Stanovi Párnickom, pretože kedysi dávno ma Audrius požiadal, že či by som pre jeho študentov nemohla proste priniesť alebo poslať mu Šulíkov film Záhrada. Takže nebudem ho predstavovať, máte ho predstaveného vlastne v katalógu, ale keď si ho vyhľadáte, alebo vygooglite, alebo dáte si International Film Database, tak zistíte, že Audrius je špičkový európsky dokumentarista, pedagóg, učiteľ, má Európsku filmovú cenu, má národné ceny, učil aj mimo Litvu, učí vo Vilniuse, ale prednášal v Indii, často v Bangladeši, v Kórei, v Soule, dokonca na Kube. A ak môžem prezradiť, tak keď učil na Kube, tak ho ubytovali v byte, v ktorom 20 rokov žil Márquez. A v tom byte zostali vlastne všetky jeho propriety, rozrobené poznámky, všetko, a že bolo to proste magické. Actually, I understood everything. You understood? Yeah, of course. Yeah. I think we should translate it for the public, but I don't know. Well, yeah, probably just bravely, okay. shortly. Well, Audrius, he once asked me if I could make a class session for the students, and I promised him to do so once. So, but he is a well-known European documentarist. You can, of course, Google him if you want. And, he's top documentarist, so he was also a teacher in India, in Seoul, in Cuba. And the very interesting anecdote is that when he was in Cuba, he spent time at the apartment where Gabriel Garcia Marquez was staying. So this is a nice thing. OK, takže mám pre Audriusa prvú otázku. Keď si odo mňa žiadal to DVD Záhrady, čím ťa ten Martin zaujal? So my first question for you would be, when you first asked for the DVD, The Garden, what was exactly that you were interested in Martin Šulík? Yeah, I have to say, thank you for the introduction. I have to say that I saw the film by accident, and I was so deeply moved by this film. I am a documentary filmmaker. I never wanted to make fiction, but then I saw that film. I thought, if I would ever make a fiction,
I would like this film should be like Zahrada, something like that, because it was so close to my soul. Takže ten film mi bol blízky najmä v tom, že keď som prvýkrát videl Záhradu, ja som dokumentarista. Ja som si nikdy nemyslel, že by som chcel niekedy spraviť nejaký hraný film, ale keď som videl film Záhrada, tak som si povedal, že ak by som niekedy točil hraný film, tak by to bolo práve takto, ako je natočená Záhrada. Would you like to add something? Yes, maybe, this is what I also look for in the documentary films. This, the other level, or just trying to see to the other side of the reality. And I think this film shows that the history, the metaphysical world is living so close to our real world. And this Zahrada, it's like a gate to history, to different mysterious world, which is absolutely magical and fascinating. To, čo ja vo filme vždy hľadám, je taká hlbšia historická metafyzická rovina. A práve to bolo to, čo ma vo filme oslovilo, pretože keď som si uvedomil, koľko rovín ten film má, tak práve táto metafyzickosť alebo hĺbka filmu bolo práve to, čo ma oslovilo. A tá blízkosť vlastne tej metafyzičnosti tomu reálnemu životu, v ktorom žijeme. And the closeness of the metaphysical world that we live in. Yeah. Audrius, my sme si vlastne nejak... My sa snažíme uctiť si dvoch veľkých režisérov, teda hraného filmu na Slovensku, a teda nielen filmových, ale aj televíznych a divadelných režisérov, Stana Párnického, s ktorým sme včera strávili večer, a Martina Šulíka, ktorý bude mať zajtra masterclass. Rozprávame tu o kontinuite režijného majstrovstva. Myslíš si, že sa dá odovzdávať vlastné majstrovstvo tým študentom? Povedzme, keby si to mal zrovnávať so skúsenosťou seba ako pedagóga a tvojich študentov. So this event is particularly because of Stanislav Parnický and Martin Šulík. This is some kind of event how we would like to honor them. And the topic is the continuity, I mean in the director's continuity of work. Do you think there is actually some magic that how you would teach your students to do this, to do the films? Do you have some secret, or do you actually know how to, or do you think you know how to give these information and knowledge to your students? What I think is that the techniques to make films, they are quite simple. You can learn how to make films like in 1 year or not more. And I think the most important thing is to show how beautiful the world is and how can you open this world with the tools of cinema. Technika nie je až taká náročná. Po technickej stránke sa môžete naučiť, ako spraviť film aj za rok. To, čo si myslím, že je najdôležitejšie alebo najzásadnejšie, je práve ukázať, ako krásny je tento svet. A to je to, čo je najkomplexnejšie, priblížiť sa tomu divákovi a ukázať, ako veľmi ten svet je krásny. I think then the student understands or feels the miracle of cinema, because cinema is absolute miracle. And A študenti potom môžu pocítiť ten zázrak kinematografie, zázrak filmu. Čo je to vlastne ten zázrak filmu? Then you understand that you can stop the time, then you can rewind the time, then you can create imaginary worlds, then you can do this, go closer to the creation of the world. I think this, then you have this feeling
then nobody can stop you. Then you are totally ill with this, and then you are a filmmaker. Then you go deeper and deeper. You don't need, nobody needs to push you. So this is, but and another thing is to teach the freedom. I think this is also a very, very important thing. Myslím si, že je to krásne na vytváraní filmu je práve to, keď zistíte, ako viete zastaviť čas, ohýbať čas, pracovať s časom a samozrejme potom, keď zistíte, aký je to úžasný pocit, môcť takýmto spôsobom vlastne tvoriť, tak vtedy sa stanete tým tvorcom. Vtedy si uvedomíte, čo je to zastaviť čas a vlastne spoznáte ten zázrak, čo je to byť tvorcom filmu, filmovým tvorcom. In my life I had two teachers. That was Henrikas Šablevičius. He's a documentary filmmaker from Lithuania. He died several years ago. And Jonas Mekas, who was the father of American avant-garde cinema. I studied in New York in Film Anthology Archive. So Henrikas, he showed me the beauty of cinema, and Jonas Mekas, he showed me that there are no limits. Actually, there are no limits in the creation. You can do everything and anything. Ja som mal dvoch zásadných učiteľov v mojom živote. Prvým je Henrikas Šablevičius, ktorý mi vlastne ukázal. He was the one that taught you the beauty of cinema, tú krásu this craft. Točenia filmu, aké je krásne vlastne byť tým tvorcom, vyrábať ten film. A potom druhého učiteľa, ktorého som mal počas môjho štúdia v New Yorku. Jonas Mekas, ktorý mi práve ukázal, he was the one that the freedom. The freedom. Yeah. On bol ten, ktorý mi vlastne ukázal ten pocit slobody. Aká je to sloboda, keď pracujete s filmom. A práve tá sloboda je niečo, na čo by som chcel dať ten dôraz. And also, you are going to see in this film that will be screened now, you will see all of my teachers, or most of them. They are the filmmakers from 60s and 70s. And I think each of them is a unique personality with a unique film world, and I taught a lot from them. Teraz, keď si pozriete film, tak vlastne uvidíte všetkých mojich učiteľov, ktorí pre mňa znamenajú práve tú cestu. A veľmi veľa som sa od nich naučil a môžete si vlastne teraz s nimi pozrieť film, v ktorom práve vystupujú. Ešte na záver chcem proste podotknúť, že Audrius by po filme, pokiaľ budete mať nejaké otázky, tak môžeme proste zostať ešte chvíľu po filme a je veľmi, veľmi proste ako naklonený tomu, že by sa s vami proste o tom filme ešte ex post porozprával. In case you would have any questions after the film, you can ask the questions from the public. We will be here. OK. Takže príjemné pozeranie.